Toto je veľmi bizarný krimi príbeh. V roku 2016 bola Gypsy Rose odsúdená na 10 rokov za naplánovanie vraždy svojej matky Didi. A 28. decembra 2023 ju predčasne prepustili. Tento prípad stále zamestnáva celý svet. Aj keď mala Gypsy silný dôvod svoju mamu zabiť, pre mnohých je obeťou, ktorá za nič nemôže. Gypsy totiž trpela zriedkavou duševnou chorobou, kedy rodič vydáva zdravé dieťa za choré, aby získal pozornosť a uznanie. Kde to ale všetko začalo? Jej rodičia sa prvýkrát stretli, keď boli na strednej škole. Vzali sa a Didi zistila, že je tehotná. V tom čase mal Rod iba 17 rokov, kým Didi mala už 24. Nakoniec sa však rozišli ešte predtým, než sa Gypsy narodila. Rod svoju manželku nikdy nemiloval a preto Didi zostala s dcerou sama. A tým, že bola veľmi mladá, stalo sa niečo, čo by nikto nečakal. Gypsy mala len 3 mesiace, keď si jej matka myslela, že jej dcéra má syndrom spánkového apnoe. V nemocnici jej urobili testy, kde nezistili absolútne nič. No jej mamu nepresvedčili. Práve naopak. Gypsy od útleho detstva žila v presvedčení, že je ťažko chorá. Podstúpila nespočetné lekárske zákroky, užívala lieky a trávila život na vozíku. Jej matka ju izolovala od ostatných detí a kontrolovala každý aspekt jej života. Gypsy nemala žiadne súkromie. Didi ju neustále sledovala a diktovala jej, čo má robiť a ako sa má cítiť. Presvedčila aj lekárov, že má leukémiu a oholila jej hlavu. Parochne, ktoré jej raz za čas dávala, keď išli von, boli formou odmeny. Podľa jej matky trpela leukémiou, astmou, epilepsiou, svalovou dystrofiou, spánkovým apnoe či zlým sluchom i zrakom. Pri predstave, že nič z toho nie je pravda, vás obleje studený pot. Všetky tieto choroby si však vyžadovali veľké množstvo liekov a chirurgických zákrokov. Hoci bola Gypsy zdravá, dospelá žena, matka z nej urobila choré dieťa. Svojej dcére vytrhala zuby, nechala vyoperovať slinné žľazy, lebo jej vraj neustále tiekli sliny a potom nevedela prehltať. Taktiež mala zavedenú sondu do brucha, cez ktorú jej matka dávala lieky a jedlo. Lieky jej však robili zle a ničili jej mozog. Ak sa stalo, že lekár pochyboval o chorobe Gypsy, hneď ho vymenili. Dokonca sa z toho dôvodu viackrát sťahovali. V roku 2005 hurikán Katrina zničil ich dom. Didi to samozrejme využila v svoj prospech a tvrdila, že rodný list aj zdravotná dokumentácia Gypsy sa stratili. V roku 2008 sa však presťahovali do štátu Missouri. Tam im jedna organizácia postavila dom a tiež im platili drahé výlety či lístky na koncerty alebo mnohé iné výdavky. Didi sa s dcerou stali miestnymi celebritami, ktoré podporovali mnohí ľudia. Gypsy vzbudzovala ľútosť a aby na verejnosti nepovedala nič zlé, matka ju vždy držala za ruku. A ak sa to uberalo neželaným smerom, silno jej ju stlačila, aby mlčala. To, že lekári nerozpoznali zločin, ovplyvnilo viac faktorov. Didi sa v medicínskych výrazoch dobre vyznala. Po tých rokoch poznala všetky rôzne lieky a ich účinky, a to často lepšie ako lekár. Tým, že už boli všade známe a ľudia ich podporovali, lekári nemali odvahu zbúrať tento mýtus. Gypsy však vekom tušila, že je zdravá a matke neverila, no nevedela s tým nič urobiť, keďže nemala žiadne vzdelanie. Cez internet sa zoznámila s Nicolasom a ten jej v roku 2015 pomohol matku zabiť. 14. júna 2015
Napísala Gypsy na Facebook svojej mamy. Tá mrcha je mŕtvá. Gypsy sa k vražde priznala. Bol to vraj jediný spôsob, ako uniknúť zneužívaniu. V momente zverejnenia statusu a ani počas najbližších hodín nebolo jasné, čo sa stalo. Až po príchode policajtov a ich vniknutí do domu a následných dlhých hodinách vyšetrovania bolo zreteľné, že Didi bola zavraždená. No Gypsy niekam zmizla. Napriek tomu, že išlo o smutnú udalosť, mnohým ľuďom otvorila oči a ukázala, ako sa veci skutočne majú. A pavučina lží sa pomaly začala rozplietať. Gypsy mala priateľa, ktorého spoznala na internete. Spomínaný vzťah medzi Gypsy a Nicholasom trval viac ako 2 roky. Mali spoločnú vieru a Nichovi ani nevadilo, že Gypsy má handicap a je od neho o 6 rokov mladšia. Prvé spoločné stretnutie naživo chystala dvojica už hodnú chvíľu, no tá prišla až v osudný večer. Policajtov a susedov hlavne prekvapilo to, že jej invalidný vozík ostal v dome. Mysleli si, že ju niekto uniesol. Ale nepravdepodobnejší variant sa ukázal ako pravdivý. Handicapovaná mladá dáma totiž kreslo vôbec nepotrebovala. Aj keď na vozíku prežila celý život, v skutočnosti jej nič nebránilo v slobodnom pohybe. Konverzácie medzi Nichom a Gypsy boli neraz pikantné. Obsahovali mnoho detailov násilia. Mladý muž sa niekoľkokrát zveril o svojej tajnej stránke, akomsi druhom ja, ktoré by rado praktikovalo násilie. Predstavy však môžu byť od reality vzdialené a Nick nikdy predtým nebol trestaný, stíhaný a nemal ani žiadny záznam. Obaja páchatelia boli obvinení z vraždy 1. stupňa. S prihliadnutím na celú situáciu a psychický stav dostala Gypsy najnižší 10-ročný trest. Bez jej priateľa by k zločinu možno nikdy nedošlo. Gypsy však necíti hnev voči svojej matke. Ide skôr o frustráciu, z klamstva, ktoré ju sprevádzalo jej životom, z neschopnosti doktorov priznať to, že v skutočnosti nie je chorá. Najsmutnejšie je to, že vo väzení sa cítila viac slobodná ako za celý život pri svojej matke. Gypsy dostala trest 10 rokov, no po predčasnom prepustení je naozaj voľná.